duša, oddych je liek. Vieš, čo je liek, Lacko? Keď sa muž postaví a pomôže žene. Doniesieš mi otvárák? 3 kroky ťa nezabijú. Postaram sa o teba. Ďakujeme, vidíme sa po reklamnej prestávke. Niekedy je ticho hlasnejšie ako slová. Niekedy ticho manžel hnie. A ty makáš, ledva dýchaš. Ak máš doma človeka, čo sa mení na skalu, čo hovorí len v tajničkách, ale nikdy nie v skutkoch, tak si to teraz práve ty, čo ma potrebuješ teraz počuť. Čo to povedala? Áno, ty s unaveným chrbtom a pohľadom mŕtvej duše. To chce len trošku pomôcť. Čo to Uľaviť je? bolavej duši. To je moje predsa. Pripoj sa ku mne. Pripoj sa na www.svetlana.sk. Vítaj, vyčerpaná duša záhradného osudu. Cítim celú tvoju bolesť, veškerú tvoju svalovicu, krížoch tvojich, v celom tele. Koluje ti sama bolesť, sáme zlo. A ty ma vidíš? Ja ťa cítim tvoj dom, tvoj dvor, vidím tvoju auru, vidím tvoju dušu. A pozadí vidím tieň lenivosti staršieho muža s pivom v ruke. No, to je môj Lacko. Jaj, Lacko, veď on je ako muž nehybnosti, to ako živá dekorácia. Problém nie je v ňom. Problém je v energii a v aure. Tento priestor sa celý zaciklil. Musíme Lackovi pomôcť. Tento priestor sa musí celý očistiť. Ako? Svokru už nemám. Na hlavu si daj závoj. A čo keď nemám závoj? Tak použij niečo iné. Je to len formalita. Zoberieš sviečku a zapáliš. Je to sviečka čistoty. Túto zapálenú sviečku teraz obklop symbolmi jeho slabosti. To ako oltárik? Jemu? No, presne tak. Ale pozor, musíš byť ako duch. Nech ťa on nevníma ako hrozbu, ale zjav pravdy. Takže ešte raz. Prilož tie veci. Teraz zapál sviečku a klakni si. Ty čo tu stváraš? Daj sem jedno posvietené. Spravím to ja po svojom. Ja mám lepší nápad. Počkaj, už ide. Bože, Lacko, ani smrť nepomohla. Musíš ho uzemniť, jeho auru. Čo? Strácaš sa mi. Zle ťa počujem. Musíš ho uzemniť,
Dobre, idem. Skrotiť jeho energie. Lacko, prepáč, tak toto bude najlepšie. Myslíš si, že len ty volá so Svetlanou? Lacko! Láci, chvála Bohu, ty žiješ. A donesieš mi jedno orosené? Jasné, donesem ti. Už beží. A nepotkni sa na tej lopate, čo leží na zemi.